Novotný minulé nahrali 3 eur. Je to rekordné minimum v našej hre. Pomenovanie ktorého vtáka sa končí na ec. Sikorkovec. A čo je peťka? Papagájec. Nakoniec sa tam nejaká takáto krásna novotvarka dostala. Papagájec. Čo používa pri práci zverolekár? Vrtačku. Celé Slovensko si predstavilo vrtačku. Ale však na zuby. Áno, ale to by sme hľadali skôr u zubára, vieš. Ale áno, vrta aj to sa deje, že vrta zverolekár zuby psom. Áno. Takto ďaleko sme sa dopravili v živote. Keď má kas. Že keď má kas, zub, teda pes, tak je vyvrtaný. Takže používa vrtačku. Dobre, len ja som si hneď predstavil vrtačku, hneď mi naskočila, vieš, príklepová vrtačka s takým vrtákom a hovorím si, kam to do toho psa? A na čo to vlastne? Hej, som si to nevedel dať, ale áno, je to tá zubná vrtačka. Tak...